To je neuveriteľné. Horí už tretia sviečka. Tu sa mi chce povedať, že čas veľmi rýchlo letí, mnoho ľudí má kopec povinností a potom majú pocit, že dni bežia a oni nič nestíhajú. Nie je pravda, že máme málo času, povedal na začiatku nášho letopočtu rímsky filozof Seneca, ale pravda je, že ho často premárnime. No, na druhej strane legendárny spevák John Lennon povedal, čas, ktorý vás bavilo premárniť, nebol zbytočný. Tak koľko ľudí, toľko názorov, toľko pohľadov. Milí diváci, vitajte pri ďalšom vydaní relácie S vami a pre vás. A ak máte čas, poďte ho stráviť s nami. Verím, že si pri tom oddychnete. Kto má deti alebo vnúčatá, asi bude súhlasiť, že je okolo nich veľa práce. Postarať sa, aby mali čo jesť, čo si obliecť, aby mali pekný priestor na bývanie, aby mali všetko potrebné do školy, zo pár hračiek a aj sociálne kontakty. A téma výchovy, to je hotová veda. No zároveň deti prinášajú do nášho života radosť, osvieženie a ich mladá, svieža energia nám často pomôže pookriať. My sme pookriali pri príprave následujúceho príspevku, ktorý nám pomohla pripraviť šikovná žiačka, lebo aj deťom patrí občas priestor pred mikrofónom a kamerou. Milí priatelia, som Léna Stankovičová a nasledujúci príspevok som pre vás pripravila ja. Myslíte si, že som na túto prácu ešte malá? Možno, ale je to pre mňa veľmi zaujímavá skúsenosť. Dôvod, prečo sa vám prihováram, je ten, že 11. decembra sa zaznamenáva Medzinárodný deň vysielania pre deti. Bol založený v roku 1946 organizáciou UNICEF. Hlavným cieľom tohto dňa je poskytnúť deťom priestor za mikrofónom alebo pred kamerou, aby mali možnosť verejne vyjadriť svoje myšlienky, názory, aby upozornili na svoje problémy a prezentovali svoje vnímanie sveta. Veľmi rada recitujem, mám už skúsenosti aj s divadlom, aj s rádiom. Kto vie, možno raz bude zo mňa herečka, novinárka alebo moderátorka. V pokračovaní vysielania vás pozývam vypočuť si rozhovor, ku ktorému som pozvala redaktorku RTV Stará Pazova. Pani Vršková, čím ste chceli byť v detstve? V detstve. Keď som mala asi 5 rokov, tak ešte som nevedela písať, ale sedela som pred televízorom, mala som v ruke péro, papier a zapisovala som si také haky, baky a hrala som sa, že som hlásateľka, takže som chcela pracovať v televízii. A potom neskôr, keď som chodila do školy, tak som navštevovala aj základnú umeleckú školu, literárno-dramatický odbor a chcela som sa stať herečkou. Hrali sme tam divadlo, písali svoje texty, čítali sme knihy, analyzovali sme texty, bolo to veľmi zaujímavé. A ja som sa dvakrát hlásila na vysokú hereckú školu, ale neprijali ma. Čo sa vám na vašej práci páči a čo vám je najťažšie? Páči sa mi, že aj teraz v práci sa venujem tomu, čomu som sa venovala v tej základnej umeleckej škole, a to sú texty, štylistika, preklady, proste musím svoje texty tvoriť, musím ich upravovať, proste to je práca o texte a to ma veľmi baví. A čo je najťažšie, teraz keď je tá korona doba, tak sa veľmi málo koná všelijakých spoločenských aj kultúrnych podujatí a preto nemáme toľko možností chodiť na terény, aby sme našim divákom prinášali čerstvé materiály, tak to mi je trošku ľúto. Napísali ste už 4 knihy, píšete teraz 5? Ja aj nepíšem 5. knihu, pretože ja sa dosť vypíšem v práci, čo sa týka prípravy správ a textov pre televíziu aj rádio. Takže teraz ani čas, ani nejak motiváciu, inšpiráciu pre písanie kníh pre deti nemám, ale verím, že v budúcnosti ešte nejakú napíšem. Ďakujem. Milá Lena, táto úloha ti išla veľmi dobre, ako redaktorka alebo moderátorka si to zvládla, ale teraz si úlohy vymeníme a som zvedavá, či ti pôjde aj tá úloha, keď máš odpovedať. Ty si piatačka, začalo vám online vyučovanie. Mňa zaujíma, ako to doma zvládaš, ako vnímaš to online vyučovanie. Je možno lepšie v škole? Bolo mi lepšie, kým sme išli do školy, pretože profesori nám všetko lepšie vysvetľovali, úlohy, kontrolne, keď sme mali mať aj to. A tiež mi chýbu aj kamarátky a kamarátenie hranie na predstavkách, ale online vyučovanie má jednu dobrú vec, pretože som dosť toho naučila na počítači, ako a čo sa má urobiť.
Takže všetko zlé je aj na niečo dobré. Ešte ma zaujíma, teraz idú Vianoce. Pod vianočným stromčekom nejaký darček. Čo by si si želala najviac? Čo by ťa potešilo? Mám veľmi rada Vianoce. Tohto roku som si zaželala jednu knihu, v ktorom jedna dievča podobné roko ako ja píše si takú denník, čo sa jej deje, čo má ako z rodiny a aj tak. A píšeš si možno aj ty nejaký denníček? Mám denníček, áno. Tak dúfam, že ti to Ježiško donesie pod stromček. A keď budeš veľká, čím by si chcela byť? Čo by si chcela robiť? Aké povolanie? Chcela by som byť herečka, pretože som už mala skúsenosť v divadle. Učinkovala som v divadelnom predstavení, to sa mi veľmi páčilo. Zaujímavo mi je nahrávať všetko. Tak ti budem držať prsty, nech sa ti to podarí. Nie len ja, ale mnoho detí v Starej Pazove už malo skúsenosť s tým, že pred kamerou rozprávali na mikrofón. Kto neverí, hneď uverí. Prosím réžiu o krátky klip. Deti sme síce menšie než dospelí, ale taktiež máme svoje názory, svoje potreby, túžby, problémy. Aj vďaka Medzinárodnému dňu vysielania pre deti vám preto chcem pripomenúť, aby ste nám, deťom, dali priestor, aby ste si našli čas vypočuť nás a aby ste nás brali vážne, aj keď ešte nemáme občianske preukazy. Nemecký spisovateľ Goethe raz povedal: dospelí nemôžu deti tvarovať podľa svojej vôle. Mali by ich vychovávať čo najlepšie a milovať čo najviac. Ale musia ich aj rešpektovať ako samostatné bytosti s vlastnou hlavou. 13. december. Ani nemusíme pozerať do kalendára, aby sme vedeli, kto má meniny. Vo Vojvodine som sa s týmto menom nestretla často, ale na Slovensku a v Čechách sa používa bežne. Napríklad veľmi známe české speváčky Lucie Bílá, Lucie Vondráčková, alebo moderátorka Lucia Barmošová, modelka Lucia Hablovičová, dokonca existuje česká hudobná skupina Lucie, alebo francúzsky spisovateľ Romain Rolland napísal svetoznáme dielo knihu Peter a Lucia. Toto meno pochádza z latinského Lucius, čo znamená svetlo alebo svetlý, a trochu z iného uhla si na túto tému posvietila kolegyňa Zdenka. V Starej Pazove chodila Lucka s husacím krídlom a bila po prstoch tých, čo nemali niečo vyhotovené, najmä dievčatá, napríklad vyšitý obrus či upletené kapce a tomu podobné, a hovorilo sa, že chodila v bielej plachte a tým, čo boli usilovní, voľačo doniesla. Na Lucku nesmie do domu prísť prvá žena, lebo to znamená, že nepraje dobre tej rodine, ale mal by to byť muž s peknými želaniami. Je to obyčaj tak v Boľovciach, ako aj v Starej Pazove, na ktorý si zaspomínala staropazovčanka Erka Jašová. My sme boli už takí aj staršie, aj tri sme boli dovena s mamou samie. Mama stáli kúriť pec a my odmetávať sňah. Ale prvo sme dočkali. Ten, čo prišiel, oceľ nám donies do domu. Bači paľohricov dochádzali, aj dočkali. Ja som už aj plietla, sedela, čakala, kým prídu. Aj keď prišli, dobro ráno, doniesol som vám dobrý oceľ, zdravia, šťastia, pokoj do domu. Všetkého, aby ste mali.
a potom naraz vraj, a teraz vám aj zavýšujem, aby sa vám hrnce miske nelúpali, ani peci nepúkali. Kravy dobre telili, svine dobre prasili. Užitku z toho všetkého dobre mali a zdraví boli. Ďakujem hospodinu, aj dneskajší deň je náš dom požehnaní. Oni vrali požehnania nám, aby nám bol dom požehnaní. A býval nám, aká bola to chudoba posle vojne, prežívali sme. A ako to bolo v Boľovciach? Na základe svojich spomienok z detstva a rozprávania svojich rodičov a starých rodičov porozprávala Anna Jašová, pochádzajúca z Boľoviec. Ľudská v Boľovciach bola specifická v tom, že ju ako žena, alebo niekedy to bol aj muž, sa obliekali do starých šatov, čiernich, starých, dotraných, tak mazali si lice sadzov, aby sa nevidelo, kto je. Teraz už v modernejších časách to boli voľaké masky, alebo už tak, aby sa nevidelo. A išli a strašili deti. Všetkých, ale aj deti s ňou strašili. I my ako deti, to sa pamätam, pa mama, ocko, ako to, ako ona zinde do doma, a oni nám vraveli, viete, ona bola mala ako zrno hrachu, mala veľké oči ako taniere, a zihadzala cez kľúčovú dierku, a nám to bolo, jaj, ako ona to tak môže. Ale niekedy dávno, to sme počuli, že Ľudská bola oblečená v bielom, isto tak mala bielo na, to on to nosila pero od husy, krídlo, alebo hustú štetku, s ktorou zmetala všetko, čo je neporiadok u stvari. Chodili veru po noci aj mladí boľovskí chlapci. To je taký zvyk v Boľovcach. Mladenci chodili dievkam robiť neporiadok pred odvere, pred brány, pred, nosili šakovo, čo najšli na ulici, nosili peria, nosili slamu, zetke. Niekedy sa stalo, že strhli kapiju dievkam a odniesli druhej, pa im zamenili, pa drjov rozstavili aj koč a vyniesli na slamu a tam ho tentoka zase sklopili. Aj tak robili to preto, kera sa im dievka páčila, to im robili. Bola veľká hamba, ak niekedy dievke neprišli. A ráno sa šetali po ulici a hľadeli, kera dievka najusilovnejšia, kera to riadi, zameta a tak. Ak sa niekerému chlapcovi niekera dievka páčila, potom jej voľačo náhal, aby bol, alebo teraz parfém v týchto modernejších časách, alebo niekedy to boli sladkosti, niekedy. Tak. Robia mladenci aj teraz neporiadok dievkam na Ľudsku? Ja neviem už teraz v Boľovcach, či to ešte existuje. Ja, kým som bola dievka, to bolo. Aj môžem povedať, že každý rok sme mali neporiadok, aj to niekedy veľmi veľký. Aj potom sme mi to museli upratovať, ale to tak bolo. Vedeli sme, aj nás bolo, akže by neprišli. Sú to zvyky, ktoré sa zachovávajú cez folklór či divadlo, no venovali sa im aj etnológovia či iní odborníci. S Ľudskou súvisia aj povery, lebo ona je vraj najväčšia bosorka a VHV písal o tom vo svojej poviedke Prvý polazovník. Či je to pravda, mamo? Že keď sa od Ľudské počne robiť stoučok a na posiaci večer v kostole si sáne naň, že potom všetké strige sa vidia. Ale Zuza, Zuza, okám sa ty toho, akvočo? Ve to aj hriech. Všetko je, no, ja budem sprobúvať. Viete, mamo, ja by som chcela zvedieť za ňaňu Leníčku. Aha, to je už voľačo druhovo. Pomyslela si mať a naučala dievku, ako si má ten stoučok spraviť. Lebo aj ona chcela zvedieť za tú starú Leníčku. Pamätím, že ako rozprávali starí, ešte naši starí, už sme my starí, ale naši starí, že ako na Ľudsku, zajtra deň, keď sme išli, sme videli zasekanie jahody. Aj ľudia, chlapia, na odpilili drevo, to hádam susedovci sa zišli, to bolo rozprávka taká tedy. A oni sadli a to drevo kresali. A z toho dreva robili si stoučoke. A z tých okrajkov urobili kruh. A potom
E teraz nie, aj tu nepamtím, na ktorý idem, verovatno na štedrý večer, tajší do kostola, tak má byť, keď tajší do kostola, aj s tým a s tou čokami. Aj sa vrátili naspäť, aj sadli, aj zapálili ten kruh, aj oni si sadli aj zo šípových rúžov, spremili si paličke, aj v tom kruhu byli. To som ja tak počula od našich starých. Na kračunke išli z kostola, už videli, kero je to tá žena zlá. Od Lucky do Troch kráľov sa nevarila fazuľa aj geledine. Ani geledine, ani bôb. Bôb sa nevaril vraj za to, že keď bôb nariasol, alem hor voľa kedy nabíle riasol. Ja aj za to nenarodil, že sme jedli do Troch kráľov, no. A potom som počula, že vraveli, že boli vredy, nejaké choroby. Neviem, my sme to nemali nič, ale sme sa toho držali, nevarili sme. Je to deň, keď treba zasiať vianočné žitko a tento zvyk je zachovaný až podnes. Malo by sa na Lucku siať žitko, ale ja som si na nejaký čašie, aj som mala na nejaké krásno žitko, ale krásno. No vraj, to ako ti žitko narastie, taký ti bude rok, úroda, tako budeš mať bohatstvo. A Lucka aj dnes prináša darčeky, ktoré vloží do očistených detských topánok, teda podobne ako Mikuláš. Ja som si plietla pančuške a som si uplietla jednu klompu. Tú klompu som mala za veľa, veľa rokov. Už som sa hádam aj mala vydať. A ja som tú klompu ešte mala upletenú. To bola na veky kladená za Lucku. Do bloka. A čo Lucka prinášala? A čo kedy bol? Dináre. Dináre. Dináre, nie aj cukríke, ale dináre. Lucka dobrým deťom priniesla... Najprv to boli tak jablka, koláčike domáce a časom sa to premenilo už aj na darčeky, čokolády, sladkosti. Aj, tak aj potom deti ráno, keď stáli, sa obradovali. Akže boli nedobrie deti, sa do topankovým kladli prútik, krumplia, cibuľa a také veci, ktoré deti nechceli. Si dostal darčeky možno do tých čižmičiek za Mikuláša? Áno. A keď bude mať prísť Lucka, budeš si znovu čistiť topánky? Áno. My si umývame čižmičky a prikladáme k obloku. A ako si to umývate čižmičky? Utierate všetci spoločne alebo ako? Všetci spoločne. A tešíš sa na ten deň, keď má prísť Lucka? Áno. Prečo? Staropazovčania iste poznajú pazovský kalendár, ktorý vychádza raz ročne, a to vždy v decembri. A tohto roku prezentácia vyšla práve na dnešný deň, kedy vysielame premiéru. My sme sa tam s kamerou boli pozrieť, ale kým priamo z toho terénu spracujeme materiál do príspevku, tak zatiaľ sa porozprávame s hlavným a zodpovedným redaktorom Martinom Prebudilom. Dobrý deň, vitajte u nás. Dobrý, ďakujem za pozvanie. V takejto predvianočnej atmosfére. Vy ste mi raz povedali, že pazovský kalendár sa pripravuje celý rok. Tento rok bol taký zvláštny kvôli korone. Ako ten koronavírus vplýval na vašu prácu? Nejak ovplyvnil pazovský kalendár? Iba tým, že sme jednu tému venovali pandémii, vlastne epidémiám cez storočia, ako sa Slováci prisťahovali na tieto priestory. Ten príspevok spracoval Jan Horváth, ináč všetko sme plánovali ešte pred koronou, takže nás veľmi nemohla prekvapiť. Vy ste hlavný a zodpovedný redaktor, ale máte okolo seba nejaký tým, s kým vlastne spolupracujete a kto všetko tvoria ten kalendár? Ja by som vás len opravil, bez toho hlavný, iné zodpovedný. A zodpovedám celému týmu, čitateľom a ďalším obdivovateľom tohto, čo robíme, nie len v Starej Pazove, ale aj oveľa širšie. Samozrejme, sám človek by nemohol robiť takúto publikáciu. Od začiatku je to tímová práca a dodnes vytrvalo na tom robí skupina 20 spolupracovníkov.
Niekedy je to menej, niekedy viac, ale zhruba 20 ľudí priložia ruky nielen svojim perom, ale aj fotografiami, lektúrou. Ďalej je tu aj technický redaktor Alem Nechvatal, ktorý sa už dlhé roky pričiní vo veľkej miere, aby nielen obálka, ale celé vnútro kalendáru malo svoju modernú, súčasnú, bohatú a pestrú podobu. Ten materiál, ktorý sme my nahrali dnes na prezentácii, tak ten spracujeme a ponúkneme divákom až o týždeň. Ale môžete nám už dnes prezradiť na tej prezentácii, akí hostia boli prítomní, aký tam bol program? No, práve pre túto pandémiu sme sa v dohovore s pánom farárom Igorom Feldym dohodli, že bude prezentácia tohto ročného pazovského kalendáru pod klenbou chrámu Božieho, teda v staropazovskom kostole, práve pre tú určenú dištanciu medzi ľuďmi a aj pre veľký priestor slávnostný, zase priestor, v ktorom už na samej tej prezentácii zahlasujeme oslavu z tej výročie osamostatnenia Slovenskej evanjelickej cirkvi Habsburského vierovyznania v Starej Pazove, ktorá bude ústredná oslava a už na budúci rok, teda v roku 2021. A už keď ste ma pýtali, že či sa kalendár pripravuje cez celý rok, áno, už teraz vieme tému na pazovský kalendár 2022. To vám ešte neprezradíme. Neprezradíte. A ešte ma zaujíma, ak si dobre spomínam, tak v posledných rokoch je tá prezentácia 13. decembra práve na Luciu? Áno, to sme si tak dohodli a už posledných pár rokov v miestnostiach starej urbanovskej fary, a pretože máme dobrú spoluprácu aj so spolkom vinárov a vinohradníkov, vinohradníkov Starej Pazovy. Takže ten priestor starej hurbanovej fary je prídiavý, adekvátny aj na obecenstvo, no teda na prezentáciu kalendára, ale aj na posedenie, pobavenie pri poháre vína po samotnej premiére. Potom už od Lucie kalendár ide, povedal by som, medzi našich občanov, do sveta, na Slovensko. Už sme zo pár výtlačkov poslali aj do Kanady, do Austrálie, kde máme svojich vzácnych, povedal by som, priateľov tohto nášho pazovského čítania. Tak a ladili sme aj preto na Luciu, lebo minulé roky sa tu okolo 20. decembra končil aj školský rok, tak žiaci išli po domácnostiach, ponúkali túto našu publikáciu. A tento rok asi to vystane pre, samozrejme, pre túto známu chorobu, ktorá ešte stále je veľmi nebezpečná. A staropazovčania, ak by si chceli zaobstarať ten kalendár, kde si ho môžu kúpiť a koľko stojí? Tak cena sa nemení už zdá sa mi 5-6 rokov, je tých 450 dinárov. A tento rok je v podstate o pol hárka aj tučnejší, povedal by som, hrubší. Čo znamená, že sme zo pár strán pridali nielen obsahov, ale verím aj kvalitou dizajnu. Práve k tomuto nášmu vzácnemu jubileu je toto 20. ročník, ako vydávame pazovský kalendár. Žiaľ, aj tento raz nám bude chýbať náš zakladateľ, teda zakladateľ pazovského kalendára Miroslav Demák, ktorý od marca sedí v Bratislave a čo by naši pazovčania povedali, pači za svojou a našou starou Pazovou. Je na je veľmi ľúto, že teda Miro Demák nebude s nami a nebudú s nami pri prezentácii ani početní vzácni hostia z iných osad, z Nového Sadu, z Bažského Petrovca, z Dobanoviec a tak ďalej. Hlavne prihovoril sa pán farár Igor Feldy, potom predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Ribuška Lakatošová, niektorí členovia redakcie. Pospomínali sme obsah tohto kalendáru a to by asi stačilo. Prajeme dobrú cestu medzi čitateľov. A my
ešte na budúci týždeň prinesieme konkrétnejší príspevok aj o obsahu tohto kalendára, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že ste k nám prišli a želám vám veľa úspechov a krásne vianočné sviatky. Ďakujem aj vám. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Bratia a sestry, srdečne vás vítam v relácii Hrad prepevný v takejto rodinnej atmosfére adventno-vianočnej, keď dnes máte pred sebou aj vianočný stronček ozdobený a taktiež aj adventný alebo vianočný veniec symbolizujúci 4 adventné nedele. Dnes je tretia adventná nedeľa, preto sviece na tomto našom adventnom venci horia 3. A čo sa týka nášho vianočného strončeka,
On je symbol toho stromu života, ktorý sme my ľudia stratili tedy, keď sme boli vyhnaní z raja. A každý raz, keď na Vianoce períme náš vianočný stromček, spomíname si vlastne na stratený raj, do ktorého sa cez Pána Ježiša Krista narodeného pre nás vraciame. Preto práve v tomto období Vianoc sa perí, sa ozdobuje vianočný stromček krásnymi ozdobami. Preto pod neho kladieme aj darčeky, ktoré darujeme našim deťom, preto lebo nám Boh dal ten najvzácnejší dar. Sám seba daroval pre nás. V osobe Pána Ježiša Krista prišiel na túto zem, aby nás naučil novému zákonu, zákonu lásky, a aby svojim životom, svojou smrťou a slávnym vzkriesením spečatil dielo vykúpenia pre nás, zomrel našu smrť, bol vzkriesený a vierou v Neho, aby sme my mali nádej života večného. A dnes vám chcem trošku povedať aj o tej nádeji, o tej našej kresťanskej nádeji, ktorá je ako to svetlo uprostred tmy, ktorá nás obkolesuje aj v týchto ťažkých pandemických časoch zo všetkých strán. Použijem na to ilustráciu práve adventného venca, ktorý je tu pred nami. Okrem štyroch nediel, adventný veniec môže, bratia a sestry, symbolizovať všeličo. Tak sme po mnohé roky používali určité vysvetlenia, spomínam si raz na základe švédskej, evanjelickej tradície, nemeckej, slovenskej a podobne. A k tomuto adventnému vencu sa viaže aj jeden taký rozprávkový príbeh, ktorý v sebe obsahuje veľkú duchovnú pravdu. Boli štyri adventné sviece a zhasli. Zhasli tri z nich. Zhasli tá, ktorá symbolizovala pokoj, tá, ktorá symbolizovala vieru a tá, ktorá symbolizovala lásku. Svieca, ktorá symbolizovala pokoj, povedala: ja už som musela zhasnúť, lebo zo sveta sa vytratil pokoj. Vytratil sa pokoj v ľudských dušiach, v medziľudských vzťahoch. Vytratil sa pokoj medzi národami. Ja už ďalej nemôžem horeť, lebo nie je to pokoja v tomto svete. Druhá svieca tiež prestala horieť. Bola to viera. Málo je pravej úprimnej viery v tomto svete. Ľudia navonok možno aj vyznávajú, že v tam niečo veria, ale obsah ich viery je vyprázdnený. Nie je to už osobná viera v Pána Ježiša Krista, Spasiteľa. Málo je viery, to je dôvery medzi ľuďmi. Každý každému niečo negatívne myslí. Viery tiež nie je to už na tejto zemi. Veľmi je málo, ja som musela zhasnúť. A keďže nie to viery, zhasla aj láska, lebo z tej pravej viery pramení aj tá pravá láska. Ľudia závidia jedni druhým, nenávidia sa, nemilujú sa, nevážia si starších. Lásky nie to, láska ochladla. Ľudia sa nechcú vrátiť k tej prvotnej láske, ktorá nám je v Božom slove zjavená, najmä v zjavení Jánovho, Jánovom v 2. kapitole navráca efeský zbor ku svojej prvej láske k Pánovi Ježišovi Kristovi. Nie to lásky, nie to dobrých skutkov prameniacich z čistej lásky. Vyhasla aj svieca lásky. Ale hoci tak trošku tlela, predsa ešte horela tá štvrtá svieca. A viete, ktorá to bola svieca? Čo symbolizovala? Bola to svieca, ktorá symbolizuje nádej. A táto len tíško povedala: pokiaľ vy ľudia máte nádej, budete mať aj to ostatné. A tá svieca potom pripálila, zažala aj sviecu pokoja, aj sviecu viery, aj sviecu lásky. Pre nás, bratia a sestry, odkaz. Ak vyhoreli tie tri sviece pokoja, viery a lásky v našom svete, netraďme sviecu nádeje v našom srdci, v našom vnútri. Hoci len tak trošku tlie,
vždy verme, že bude lepšie. Aj uprostred najťažších okolností nech nás zohrieva táto Božia nádej v nás a nech zapáli aj tie ostatné sviece, sviece pokoja, sviecu viery a sviecu lásky. A náš život bude Duchom Svätým horieť a ohrievať chlad, v ktorom sa často v živote nachádzame. Apoštol Ján, jeden z učeníkov Pána Ježiša Krista, hovorí sa, že jeho najmilší, najmladší, ktorý sa mu často tak túlieval a naozaj precitlivé opísal deje okolo Pána Ježiša, jeho učenie a potom aj krásne písal epištoly alebo svoje listy, tiež nám hovorí aj o svetle. V prvom liste Jánovom v prvej kapitole od 5. verša zanechal nám aj tieto slova. Boh je svetlo, choďme v svetle. A toto je zvesť, ktorú sme počuli od Neho a zvestujeme vám, že Boh je svetlo a nie je to v ňom nejakej tmy. Ak hovoríme, že máme spoločenstvo s ním a chodíme v tme, klameme a nečiníme pravdu. Ale ak chodíme vo svetle, ako on je vo svetle, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježiša, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu. Ak hovoríme, že nemáme hriechu, sami seba klameme a nie je to v nás pravdy. Ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nás očistil od hriechov a od každej neprávosti. Ak hovoríme, že sme nehrešili, jeho robíme luhárom a jeho slovo neprebýva v nás. A prečítame si aj z druhej kapitoly niekoľko veršov. Dietky moje, toto vám píšem, aby ste nehrešili. A keby niekto zrešil, máme prímluvcu u Otca Ježiša Krista spravodlivého. On je obeťou zmierenia za naše hriechy. A nie len za naše, ale aj za hriechy celého sveta. Pán Boh prebýva, bratia a sestry, v nevýslovne krásnom svetle. Dokonca On je tým svetlom sám. V zjavení Jána je taký opis toho kráľovstva nebeského. A tam na jednom mieste čítame, že nebudú potrebovať ani svetlo slnka, ani svetlo hviezd, lebo sám Hospodin bude svetlom, bude osvecovať. Pán Ježiš tiež hovorí, že on je svetlo sveta. A dáva výsostne aj svojim nasledovníkom tiež takúto úlohu, takéto poverenie, aby sme my, ty a ja, boli svetlo v tomto temnom svete. Ale čo ak to svetlo naše sa zháša? Čo ak tratí tú božskú krásu? Čo potom máme robiť a prečo sa toto deje? Čítali sme v našom texte, že je niečo, čo nám zatemňuje našu dušu a to svetlo, ktoré v sebe máme, ktoré častokrát iba tlie, lebo temnota hriechov sa stáva realitou v našich životoch. A preto je dôležité, aby sme z času na čas, a čo častejšie, to lepšie, k Pánu Bohu prichádzali obrátením mysle, inými slovami v pokání. Práve adventná doba nás zvlášť vedie k tomu, aby sme činili pokánie, aby sme naše mysle, naše rozmýšľanie od tmy, od hriechu, od toho, čo nie je z lásky, obrátili k Pánu Bohu, aby sme, ako to hovoríme, sa pokajali, aby sme dovolili, aby krv Pána Ježiša Krista nás obmila od všetkých našich hriechov. Verím, že mnohí z vás v tejto dobe adventnej nebudete môcť prísť do kostola, aby ste prijali dary Večere Pánovej, chlieb a víno, pod ktorým príjmame pravé telo a pravú krv Pána Ježiša Krista. Ale okrem cez Večeru Pánovu a svätú spoveď a rozrešenie, Pán Boh nám môže aj v tom duchovnom zmysle odpúšťať naše hriechy, keď naozaj úprimne si uvedomíme, že zmysel
aj Vianoc, aj Adventu, aj všetkého, čo konáme v cirkvi, je tam na Golgotskom kríži. Že On, Spasiteľ sveta, prišiel na tento svet, aby okrem toho, že nám priniesol to najvzácnejšie učenie, ktoré máme tu v Novej zmluve zaznamenané, On, ten Spasiteľ, Pán Ježiš Kristus, vylial svoju predrahú krv na dreve kríža a tak nám ukázal, že najväčšia láska je spojená s najväčšou obeťou. On sám hovorí, ja dobrovoľne kladiem svoj život za vás. Nikto mi ho neberie, ja ho dobrovoľne pre vás obetujem. Parafrazujem slova Pána Ježiša Krista. On vedel, že má zomrieť na dreve kríža. On tam prelial svoju predrahú krv. A čítali sme tu u Jána, že On je vo svetle, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježiša Krista nás očisťuje od každého hriechu. A ďalej zvláštne Ján hovorí, že ani jeden človek nemôže povedať, že nemá hriechu. Viete, to slovko hriech ľudia často moralizujú s týmto slovíčkom, dokonca mnohí ho ani dobre nechápu. Často, keď konfirmantom hovorím o hriechu, o hrešení, oni to spájajú len s jedným hriechom, a to je to, čo voláme zahrešenie. Teda, keď niekto vysloví špatné slova. Ale okrem tohto hriechu, tak veľa je hriechov. Všetko, čo sa robí bez lásky, je hriech. Každá zanedbaná činnosť dobroty je hriech. Každá nenávisť, zloba, hnev sú hriech. Aj keď, čo sa týka hnevu, máme právo na chvíľu sa hnevať, ale ak sa aj rýchlo odhneváme a slovom lásky, alebo aspoň úsmevom sa pozrieme na toho, na ktorého sme sa nahnevali, tak ten hriech sa nám nepočíta, lebo nesmie zapadnúť slnko nad našim hnevom, ale musíme sa, kým slnko večer zapadne, zmieriť s našimi blížnymi, na ktorých sme mali ten hnev v našom vnútri. Teda Božie slovo nám jasne hovorí aj tento láskavý Ján, že všetci máme hriechy, všetci máme nejaké chyby. A preto v tejto tichej adventnej dobe skúmaj, milý brat, drahá sestra, seba a viď, kde v tvojom živote najviac prebýva tá tma hriechu. A dovoľ, aby svetlo Božej lásky vošlo do tej časti tvojej duše, aj aby si si z tých skutkov, ktoré si možno vykonal, z tých slov, ktoré si možno povedal, alebo z toho dobra, ktoré si nevykonal, aby si sa poučil, aby si zlé veci zanechal a aby si dobro začal konať. Lebo len kajať sa slovami nie je dostatočné. Človek by mal aj napraviť to zlé, čo učinil. Mal by si pýtať odpustenie od tých, ku ktorým zhrešil. Ak oni odpustenie nedajú naspäť, to už nie je tvoja záležitosť. Tvoje je pýtať si odpustenie. Lebo Božie slovo nám jasne hovorí, že keď ideš priniesť nejakú obeť Hospodinovi a spomenieš si, spamätáš sa, že máš niečo proti svojmu bratovi, sestre, že si sa s niekým nezmieril, tak nechaj tú obeť, nedávaj ju Hospodinovi. Choď najprv zmier sa so svojim bratom, sestrou, teda s hocikým, a potom prídi a spievaj a obetuj Hospodinovi. Lebo zmysel aj tej obete nespočíva v tom, že my niečo dáme, ale že vlastne len vrátime Pánu Bohu to, čo mu už patrí, a to bolo podmienené tým, že sme v harmonických vzťahoch, koľko je na nás, so všetkými ľuďmi. Milí naši diváci, v tejto tretej nedeli adventu nás Božie slovo vedie k tomu, aby sme znova mocou Ducha Svätého zažali v našej duši, v našom srdci svetlo tej Božej nádeje, Božieho pokoja, Božej viery a Božej lásky. Aby láskou spálila všetko to, čo je zlé v našich srdciach. Aby sme sa pokáni Pánu Bohu navrátili a aby sme ho na zvláštny spôsob prijali aj na vianočných sviatkoch, ktoré prichádzajú medzi nás. Nech každý jeden z nás si vo svojom srdci
urobiť takéto predsavzatie a nech táto adventná doba bude duchovným znovuzrodením pre každého jedného, ktorý aj dnes počúva toto jeho sväté slovo. Nech vás žehná trojediný Boh, Otec, Syn, Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen.
Milí diváci, čas ubehol, v scenári je už len zapísaná odhláška, teda akési rozlúčenie sa s vami, ktorí ste nás sledovali až do tejto chvíle. My vám srdečne ďakujeme za vašu pozornosť a priazeň, želáme vám krásny tretí adventný týždeň a prosím vás, dávajte na seba pozor, noste rúška, preventívne sa dopujte vitamínmi, aby sme sa v zdraví a pohode mohli takto stretnúť aj o týždeň a to už bude 20. december, len kúsoček od najkrajších sviatkov roka od Vianoc. Majte sa pekne.